Milí diváci, poznáme zvučke známa relácia, ktorú sme pripravovali počas celého týždňa v trochu pozmenených podmienkach, keďže kvôli koronavírusu máme teraz upravené smeny. V stredu bol aj štátny sviatok, v piatok bol zaujímavý dátum 13. a tak týždeň rýchlo zletel a nový diel s vami a pre vás je pripravený. Začína, nuž veríme, že vám spríjemníme najbližšie minúty. Vitajte. Koronavírus v roku 2020 zasiahol celý svet. Mnohí kvôli tomu museli prerušiť alebo obmedziť svoju činnosť. Nie v tradičnej, ale kvôli covidu v pozmenenej forme sa realizujú aj aktivity Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a sú prispôsobené najmä modernizácii a digitalizácii, dištančnému vzdelávaniu na našich školách s cieľom pre slovenských žiakov zabezpečiť čo najkvalitnejšie vyučovanie, no aktivity výboru sú zamerané aj pre učiteľov, či sa to už týka realizácie rôznych seminárov alebo získavania testov a licencií. Momentálne sa Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady zaoberá troma oblasťami. Dištančným vyučovaním, organizovaním školení a zabezpečením testov a licencií zo Slovenska, ktoré by boli uplatniteľné aj v našom prostredí. V tejto chvíli prebiehajú dve školenia, ktoré sprostredkúva aj Národnostná rada v jazykoch menšín, teda aj po slovensky. Jedno je elektronické alebo tzv. Prostredníctvom portálov v organizácii Centra pre interaktívnu pedagogiku. Druhé školenie je pre uplatnenie štandardov na prvom stupni vzdelávania. Robí to Ústav pre hodnotenie kvality výchovy a vzdelávania. Ďalšia taká už rozbehnutá aktivita je dištančné vzdelávanie, príprava hodín a početných elektronických balíkov. A tretí taký krok alebo aktivita, ktorou sme sa intenzívne začali zaoberať, je zabezpečenie početných testov, licencií, ktoré sa dajú používať zo Slovenskej republiky, teda ako z materského štátu a sú uplatniteľné samozrejme aj u nás vo vyučovacom procese, teda prostredníctvom Úradu pre Slovákov alebo za finančnej podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí by sa pre našich učiteľov ešte mali zabezpečiť početné licencované softvery, ktoré by mali potom uľahšiť aj vyučovacie procesy, ale hlavne pre tých, ktorí robia nakrúcanie hodín, malo by im to uľahšiť samotnú procedúru vypracovania hodín. Čo sa týka učebníc v jazykoch národnostných menšín, v priebehu viacerých rokov a reforiem sa častejšie stáva, že meškajú. Okrem vydavateľstiev KLET a Nový Logos začala Národnostná rada spolupracovať aj s vydavateľstvom Eduka. Autorské učebnice vydáva aj naďalej Ústav pre vydávanie učebníc. To, čo je novinkou a s čím sa môžeme pochváliť v rámci našej Národnostnej rady, že sme jediná menšina v Srbsku, ktorá má učebnice aj v elektronickej, digitalizovanej podobe alebo tzv. Interaktívne učebnice. V čase dištančného vzdelávania máme na čo byť hrdí. V tejto chvíli na portáli Ústavu pre vydávanie učebníc je takýchto 5 učebníc. Je to čítanka pre prvý ročník, je tam šľabikár, je tam táto čítanka pre slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry pre prvákov a druhákov, hudobná kultúra pre prvákov, očakávame v každej chvíli hudobnú kultúru pre druhákov, lebo je v procese schvaľovania a je tam aj piatácky slovenský jazyk ako materinský, teda učebnica z jazyka. Čítanky v starších ročníkoch majú QR kódy, ktoré sú, teda je to tiež obohatené takýmto digitalizovaným, by som povedala, dodatkom. A všetky ďalšie učebnice máme ambície pokračovať robiť v takejto forme. Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny plánuje pokračovať v začatých aktivitách a k ďalším učebniciam pribudnú aj interaktívne dodatky. Výstava Slovenská svadba autora Pavla Surového predstavuje bohatstvo ľudového odevu, ale aj majetnosť slovenských rodín po druhú svetovú vojnu. V pešej zóne na Kalemegdáne je vystavených 21 fotografií na 7 paneloch. Fotografie sú v čierno-bielej technike, ale fotografii doplnili aplikácia dekorácie zvláštnou technikou retušovania, ktorou sfarbili jednotlivé časti krojov, aby ich predstavili čím dôveryhodnejšie.
Materijali, z ktorých sú urobené ľudové kroje na fotografiách, sú z Viedne, Budapešti, Prahy, Paríža i Stambulu. Dominuje kašmír, hodváb, zamat, tzv. Otoman, hatlas a štof. Nositeľmi projektu sú riaditeľ kultúrneho centra Kysáč Pavel Súrový a predseda Slovenského kultúrno-informačného centra Kysáč Miroslav Brlna. Dievčence, ktoré ako modelky skrášili otvorenie výstavy, do ľudového kroja obliekla výšivkárka Anna Čúsová z Petrovca, ktorá sa stará aj o úpravu krojov. Sme zbierali za pomoci ľudí na teréne staré fotografie. Účinkovala Anna Zolnajová, čo sa týka sriemu, Jarmila Hajková, čo sa týka Banátu, taktiež aj Katarína Viergová a čo sa týka Bačky, ja aj Miroslav Brna. Tieto fotografie, niektoré, ktoré tu vidíme, sú veľmi raritné. To si mohli dovoliť iba bohaté slovenské rodiny. A fotografie, čo sme zistili, robili vždy fotografiu mladej nevesty pred svadbou a mladého, potom ako verencov, na svadbe a po svadbe ako už ženu. Opatrenia, ktoré sú dnes, nám dovolujú, aby sme na otvorenom spravili výstavu. Aj všetci, ktorí sa budú prechádzať po Belehrade, budú mať šancu vidieť túto výstavu. Chcem sa poďakovať, túto výstavu vyfinancovalo mesto Nový Sad, taktiež aj Národnostná rada, taktiež aj Pokrajinský sekretariát pre národnostné spoločenstva, národnostné menšiny. A tešíme sa, že Belehrad budú krásiť práve Slováci. Nakon 3 godine festivala, Ethnology Fest sa po 3 rokoch dostal do situácie, v ktorej program môžeme realizovať iba čiastočne, bez modných prehliadok, čiže modelov a publika. Mala som to šťastie, že som rýchlo po založení festivalu stretla Pavla Surového, ktorý sa stal dobrým spolupracovníkom, lebo naozaj má čo ukázať. Verím, že táto spolupráca bude trvať ešte dlho, lebo Pavel neunavne obchádza staré domy v Báčke, Banáte a Srieme, len aby našiel ešte jeden kus starého odevu alebo chýrečnú partu. Bohatý fundus starého ľudového odevu v kultúrnom stredisku je preto opravdovým šťastím pre nás a publikum. Mojou víziou je taktoka prezentovať slovenskú kultúru, ale na druhej strane chceme dneska spraviť takú aj zahlášku, ktorú sme dali do médií, že 28. novembra v Kysáči ožijú slovenské kráľovné, princezné, grovky a princovia. Jedna exkluzívna výstava, tu máme túto fotografiu. Tu je ako za ukážku taký teasing fotografie Kataríny Markovičovej z Belehradu, ktorá nosí starý petrovský vydaný letný kroj. Tie fotografie umelecké budete si môcť pozrieť práve v Kysáči na 5. festivale ľudových krojov, v závislosti od opatrení taktiež. Či to bude iba online, či to bude povolené 30 ľudí, alebo aké budú podmienky, tak to budeme robiť, ale ľudia budú môcť si to pozrieť. Ak vás po úvodnej zvučke zaujalo, v akom krásnom prostredí sa nachádzame, tak vám v nasledujúcom príspevku všetko ukážeme a vysvetlíme. Keď som prvýkrát videla tento nový priestor, cítila som sa, ako by som bola v nejakej rozprávke a pozvala som tu aj pána kameramana do salónu, kde je o ženy veľmi dobre postarané a určite odtiaľ ženy a aj naše redaktorky odchádzajú krajšie, spokojnejšie a oddychnuté. RTV Stará Pazova v rámci svojho televízneho programu vysiela rôzne relácie, pri ktorých okrem dobrého a kvalitného obsahu je dôležitý aj vzhľad redaktorov, ktorí dennodenne vystupujú pred kamerami. Od roku 2001 sa v zákulisí objavuje aj meno Mimi. Prvé stretnutie s televíziou Stará Pazova mala som pred 20 rokma. Tedy sa vysielali prvý denník na slovenskej reči. Taktiež už myslím, že už v tom ročníku bolo aj na slovenskej divadelnej sieni vysielanie slovenskej reči Melodia roka, ktorá tedy je súvala len na rádio Staré Pazove. Tedy sa to presťahovalo aj na Binu. Takže sme tu mali v veľkom počte na meno všetkým
švedske redaktorki slovenske reči, a potom se to on je dlho preširilo na kompletni redaktor, redaktorski režim, apsolutno švedski redaktorki vhodili k nam, to je bol aj make-up, aj učesi. Takže... A aký to malo pre vás zmysel? Vy ste to vlastne svoju prácu, svoj čas ste zadarmo do toho dávali? Áno, ale to bolo také spontánne, že vaša redaktorka a moja mušterija chodila ko mne a ja som jej povedala, no už potom, keď chodíš, teda k nám, myslím, že by bolo veľmi pekne, aby si mala aj krásny účes, lebo už to všetci vedia, že ty chodíš ko mne, takže sa to spontánne sa to stávalo. To je moja, tak povedať, láska prema svojej robote a taktiež som to chcela prenieť aj na naše redaktorky Stare Pazove. Mnogo više voditeljka je dolazilo, spremali smo ih za vijesti, za emisije, za sve. Radili smo im uglavnom u početku i šminku i frizuru. Najprije je bilo pranje kose, feniranje, lokne, šta kome treba, zatim ide šminka i posle toga se je počeo polako da opada broj njih, zato što kaže nismo bili mi više jedini sponzori, došli su i drugi kojima smo morali što kaže da ustupimo nešto, tako da sada uglavnom radimo samo frizuru, po potrebi radimo i šminku, ali uglavnom feniranje. Zdá se mi, že do salonu Mimi chodím takých 19, možno aj 20 rokov. Teda a Mimi je jedna z tých, ktorá všetky tieto roky spolupracuje s radiotelevíziou Stará Pazova. Ešte od tých čias, keď sa robila Melódia roka, teda vysielanie a program naživo v divadelnej sále, ale aj potom pokračovala, keď začal televízny program. Čo mi tam robia? Nož tak robia mi účes, niekedy aj make-up, cítim sa tam príjemne, lebo viem, že šikovné ruky tých všetkých dám vlastne prispejú k tomu, aby som sa cítila krajší, aby môj výzor bol krajší, lepší a cítim sa tam naozaj pohodlne, lebo treba si niekedy, každá žena by si mala dať trochu času pre seba, len pre seba, teda aby urobila niečo pre svoje vonkajšie, pre niečo pre svoju vonkajšiu krásu, hoci tá často vychádza zvnútra, ale treba si dať pekný účes a peknú šminku, prečo nie? Ja sam ovdje jednom nedeljno, voljela bih da mogu da dolazim više zato što su stvarno sjajni i kao ekipa i kažem i pozitivna energija i profesionalci. Sada radimo šminku, dakle ovu scensku za emisiju, tako da je malo jače sada, tako da s ovim belim izgledam verovatno čudno, ali mora tako. Mimi spolu so svojim tímom sa otvára redaktorov RTV Stará Pazova ochotne a rada stará takmer 20 rokov a po takej dlhej dobe v jej práci dozrel čas aj na veľkú zmenu, sťahovanie sa do nových priestorov. Myslím, že každý človek je vedomý toho, že sa chce zdokonaľovať každej svojej práce, tak som aj ja svoju prácu zdokonaľovala. Časové som od kadeníckého salónu prešla na kozmetický salón. Prvo som mala taký maličký kadenícky, potom som sa presťahovala, tam som si už zväčšila, bolo to aj kozmetický. Toto je nádherný novúčičký salón. Odkiaľ ste čerpali idei? Koľko dlho trvalo, než ste vlastne všetko toto vytvorili? Ak to vám pomáhal? Možno povedať, že som sama v tom, tie ideje sama som si čerpala, ale to je všetko spontánne. Akože cez prácu, keď sa robí, vidia sa falinky z svojej robote, čo by si, ako si vymenil, takže keď sa už zjavila tá možnosť, že som sa mohla presťahovať na nové miesto, tak som si troška čerpala z modných editoriálov, z nabytku. Sama v tom zmysle, že som vedela, čo mi je falinkou v starom a to som si teraz pretočila na tento nový, aby to bolo, no ale nemôžeme povedať bez chybičky, ale myslím, že je to dokonale. A s akými pocitmi ste zatvárali starý salón? No to je, veľké tu emócie boli, boli tu aj slzičky. Predsa som ja tam 15 rokov bola v tom, čo som sa najdlhšie zadržala, v tom kozmeticko-kadenickom salóne. Viažu ma veľké spomienky. A ešte ma zaujíma, aké reakcie máte v novom priestore od zákazníčok. Aj či môžu redaktorky aj do budúcna počítať s vašou prácou? Áno, my pokračujeme našej spolupráci s našimi redaktorkami. Čo sa týka našich zákazníčiek, to vám najlepšie povedia oni. I taj starý salón je imao dušu i
ja kažem, nosimo uspomeni iz starog salona, onako lepe, a s ovim ćemo raditi još sa većim elanom i većom energijom, što bi rekli, zato što je sve novo, lepo. Mušterije su oduševljene, pa mušterije kad budu zadovoljne, jer te i sa izgledom i sa uslugama, mi smo još zadovoljniji. Aj keď na inej adrese a v novom modernom štýle, tento salón v jednom ostáva pri starom. Aj naďalej sa bude nezištne starať o vzhľad redaktorov televízie, ktorí pred kamerami prezentujú nielen pripravené relácie, ale prezentujú aj svoj mediálny dom. Teraz vám dám malú hádanku. Je to zelenina. Aj keď nie je až taká zelená, je typickým plodom jesene, má guľovitý alebo podlhovastý tvar, môžeme si z nej robiť dekorácie, ale aj variť výborné pochúčky, určite na sladko a možno aj na slano. Viete, aký je to plod? Ešte jedna nápoveda. Farba, ktorú má tento plod, sa po anglicky povie orange a nesmie chýbať na žiadnej halloweenskej party. Ďalší príspevok, ktorý pripravila kolegyňa Zdenka, nebude o halloweene, ale práve o tom, čo ste mali z tej hádanky uhádnuť. Tekvica je jednou z najatraktívnejších potravín a mnohí ju nazývajú aj kráľovnou jesenných plodov. Tekvica obyčajná zahŕňa divé aj kultúrne taxóny. K vzniku kultúrnych došlo asi v Mexiku najneskôr okolo 8000 rokov pred Kristom a vo východnej Severnej Amerike. Z Ameriky sa tekvica obyčajná rozšírila do celého sveta. Výrobcovia hovoria, že je jednoduchá pre pestovanie, lebo pred sejbou treba pôdu prihnojiť a potom v priebehu vegetácie zalievať. V tomto roku jej počasie vyhovovalo a na staropazovskom zelenom trhu sa dá kúpiť tak celá, ako aj pokrájaná či nastrúhaná. 50 dinárov kila. Povedzte mi, sa dosť predáva, kupuje? Troška sa vo štvrtok lepšie kupovala. Teraz vás veľa som aj nareseľovala. A by ste nám vedeli poradiť, ako ju môžeme konzumovať, čo si môžeme pripraviť z nej, čo vy varievate, pečiete? Pečiem kore, pečiem haruľu, pečiem aj polievka samočeka celátková, veľmi je dobre, vitamíny má. Mám také, do 25 kg mám. No, mám také veľké. Zeniho hniezda to nariaslo. Aj, hádam, bolo jedno 10 takých menších. No, eno 15-17 kusov najmenej bolo. Z ohľadom na veľké množstvo draslíka až 235 mg, ktorého banán obsahuje 365, tekvica dostala aj pomenovanie vojvodinský banán. Obsahuje až 90% vody, množstvo vitamínov a minerálov a iba 30 kalórií na 100 gramov. Môžeme konzumovať aj mäso, ktoré je plné dietálnych vlákien, ktoré je veľmi dobré pre cistenie našich čriev. Znamená, patilatka je ako jedna metlička, ktorá pometie všetko to, čo nie je dobre pre nás a pre náš organizmus, a zrýchli jeho vylučovanie z organizmu. Ale aj semiačka sa môžu konzumovať, lebo sú plné omega-3 a omega-6 masných kyselín a bohaté sú aj cinkom. Takže odporúča sa v týchto chladných dňoch aj hryskania semiačiek, ale samozrejme musíme byť opatrní, lebo aj oni obsahujú dosť kalórií. Samozrejme sú to zdravé masti, ale musíme byť opatrní pri konzumovaní. Je potravina a liek. Dobrá pre zrak a farbu pokožky, výborná pre silnenie imunity. Môžeme ju konzumovať varenú, pečenú, praženú, ale môžeme si jej šmýkať šťavu. U nás, na našom podnebi, najčastej sa robí to patilatkovo rejteša, ktoré sme zvykli všetci jesť, ale keď by sme si chceli pripraviť nejakú zdravšiu verziu toho patilatkového rejteša, takže by sme cukor obyčajný mohli zameniť za agavovým sirupom. Napríklad obyčajne biele kore môžeme zameniť s heľdovými korami, ale môžeme ju variť ako potáž. Ja najčastejšie ju varím ako v tej polievky, do ktorej dám dosť začinov a naozaj je to pekné jedlo, ktoré hreje náš organizmus v týchto chladných dňoch. Obsahuje len 30 kalórií v 100 gramov, znamená príliš je nízkokaloričná, takže často sa nachádza aj v tých jedálnych lístkoch a všetci ju ledva čakajú, lebo je naozaj dosť sladká, chutná a za sebe neobsahuje ten prostý cukor, ako napríklad ktorého jesť to v čokoláde.
Tekvicu slatkú si môžeme napríklad jednoducho upiecť v rúre a preliať s medom či posypať škoricou alebo kakaom. Sú mnohé recepty a určite, že pre každého je nejaký. Treba ich vyskúšať a zaradiť tekvicu čím častejšie na jedálny lístok. Jedinečné žiacke výtvarnícke podujatie Makovička svoje brány mladučkým milovníkom výtvarného umenia otvorilo už po 21. krát. Podujatie už rad rokov prebieha vďaka projektu Asociácie slovenských pedagógov, ktorým sa uchádzajú o prostriedky pri úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí a tohto roku Makovičku podporil aj patričný pokrajinský sekretariát. Prvého víkendu podujatia sa zúčastnili nadaní žiaci z Kysáča, Magliťa, Starej Pazovy a Bažského Petrovca. Makovička ako symbol z ľudových porekadiel, ako symbol múdrych detí. Tak aj tento raz Makovička zoskupuje tie nadané, múdre deti na výtvarníctvo tu na každý rok v svojom kruhu. Tento rok je taký trochu inakší, tak sme sa vrátili na tie vlastne tradičné dielne, aby boli rozdelení do troch skupín, aby neboli blízko jeden pri druhom. Aj tentokrát sa v rámci tábora žiaci mohli zúčastniť na troch dielňach – maliarskej, sochárskej a grafickej, ale záujemcovia sa mohli vyskúšať aj vo viacerých dielňach. No tohto roku som si vybrala kresliť sirénu, lebo nám téma bola Máme krídla, letíme, ktorá mala také motýlie krídla a taktiež dúhu a oblaky, ako nebo mi bola inspirácia. Toto mi je druhýkrát, zúčastnila som sa ešte aj v 4. triede, taktiež v tejto dielni. Kreslila som Petra Pána, lebo nám je téma Máme krídla, letíme, takže ma ten kreslený pripomínal na to. Ty si vlastne účastnička grafickej dielne, ako sa ti páči tento spôsob práce? Dobre, nikdy som takto nerobila, takže som sa naučila. Ja som sa zúčastnil diele maľovaní v prírode, jeseni. Tému sme dostali farby jeseni a to sme potom mali maľovať. Väčšinou tak ako park mi bola celá téma, som kreslil stromy, cestičku aj trávu. Po tvorivej časti výtvarníckeho táboru účastníci Makovičky po spoločnom obede navštívili aj galériu Zuzky Medveďovej a potom nasledovalo vyhodnotenie prvej časti podujatia. Maďarská dielňa mala tému farby jesene a grafická pracovala na tému Máme krídla, letíme. Krídla ako nejaký element, to bude nejaká fantázia, alebo môžeme povedať aj alegória, lebo máme tu aj nejaké na sochárstve zvieratá, znamená, ktoré majú krídla, tu máme potom ako krídla, ako element, ktorý bude na tej ex libris. Veľmi som spokojný s výkonom detí, veľmi húževnato pracujú, maľujú. Povedzme aj deti, ktoré sú v iných dielňach, majú žiadosť vyskúšať sa i v tejto maliarskej, takže po ukončení svojich prác v grafickej napríklad prišli sem sa opýtať, či môžu skúsiť aj maľovať, takže je taký naozaj tvorivý deň. Robilo sa dobre, v skupine bolo 7 detí, robili sme grafickú techniku linores. Téma bola Máme krídla, letíme. Je to vlastne téma ex librisa Hlohovci, takže tieto práce vlastne môžeme použiť aj na to a zaslať na Slovensko. Odborná porota pracovala v zložení Vladimír Valentík, Ján Agarský, Michal Ďurovka, Emília Valentíková-Labátová a Daniela Triašková a ocenila najmä žiakov, ktorí sa vystriedali vo viacerých dielňach. Ja som kreslila vlastne farby jesene. Veľmi sa mi páči, lebo je veľmi zaujímavé. A prečo si práve tú tému zvolila? Lebo najviac chcem maľovať a veľmi užívam v tom. Páči sa mi na tejto makovičky. Rád sa zúčastňujem na každej makovičky, keď môžem. A veľmi sa teším aj na nasledovný rok. Zvolila som si zajačika s krídlami. Tak, lebo sme mali na tému ako zázračné zvieratá.
Mne to tak prišlo do hlavy, že aj som si aj kúkala na internete, aký je to. Boli veľmi pekne, tak som si zvolila zajaca. Najúspešnejšia v grafickej dielni bola Jana Čižmanská z Kysáča, v sochárskej dielni to boli Emília Čemanová z Kysáča a Anastázia Mrdaková z Petrovca, kým v maliarskej dielni najviac zabudovali Martina Agarská z Kysáča, ako aj Abigail Marta Eliášová z Petrovca. Druhá časť tohto ročnej Makovičky bude prebiehať počas jedného z nasledujúcich víkendov, keď sa jej zúčastnia žiaci z Hložian, Kúpin a Selenče, ako aj žiaci nižších ročníkov z Báčského Petrovca. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov je profesionálna inštitúcia, ktorá sa venuje oblasti kultúry a vznikla v roku 2008. Založilo ho Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny a Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny s cieľom zachovávať, zveľaďovať a rozvíjať kultúru vojvodinských Slovákov. Aj keď koronavírus zasiahol činnosť aj tohto ústavu, napriek tomu sa tu konajú rôzne podujatia, koncerty, semináre alebo aj výstavy. Expozícia je syntézou dejín umenia kovačických, insitných maliarov a tradičných odevných predmetov. Výzdobné techniky a farebné kombinácie na krojoch stali sa aj inšpiráciou insitným výtvarným umelcom. A to od roku 1953, keď v Kovačici vznikla prvá insitná oleomaľba až dodnes. Obyčaje a tradíciu začali maľovať príslušníci prvej generácie maliarov, kým druhá, tzv. Zlatá, tento prístup zveľadila. Etnografické prvky sú zriedkavejšie na maľbách umelcov tretej generácie, ale aj naďalej jestvujú maliari, ktorí pokračujú stopami insitných velikánov. Máme mnoho výbornej insity vo svete a rozpoznateľná a jedinečná kovačická aj padinská insita je práve po tom, že sedliaci, Slováci, maliari etnos, kultúru, obyčaje, tradíciu prenášali na svoje plátna. Aj práve preto sme rozmýšľali o tom, že vzhľadom na dnešnú dobu, ako žijeme so smartfónami, s internetom, deti už pozabúdali staré obyčaje, vidia ich iba kedy tedy v kostole, za sviatky alebo na svadbách. Ako deťom, aj ľuďom, ktorí žijú v technickej dobe, priblížiť aj spomenúť ich na to, ako sa žilo voľakedy, aj na nejaký spôsob upevniť ich slovenské povedomie, tak sme pristúpili k tomuto projektu. Projekt bol zamyslený aj tak, že vlastne nadviažeme spoluprácu, čo sme aj urobili, ale sme nezrealizovali so základnými školami. Znamená, to by prišli učiteľky základných škôl, kde by prišli s celou triedou a etnológ a naša kunsthistorička by im vysvetľovali, ktorý obyčaj slovenský, aký kroj je zaznamenaný na danom obraze, kedy sa ten predmet používal, prečo sa používal. To nám bola ideja, aby sme poukázali, že aj cestou insitnej tvorby sa zachováva slovenská identita, aj zachováva sa slovenské povedomie aj u našich starých, aj u strednej generácii a v tej spolupráci so školami sme to chceli preniesť aj na deti. Túto výstavu podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Jej cieľom bolo nielen predstaviť olejomaľby, ale poukázať aj na ľudový odev, charakteristický pre Slovákov v kovačickom a padinskom prostredí. Každý vystavený kroj je znázornený na obraze. Na dnešnej výstave máme olejomaľby a máme kroje. Tie kroje vlastne ladia s tými olejomaľbami. To, čo je na olejomaľbe, vidno aj na samých krojoch. A to je to, čo je najvzácnejšie. Lebo my môžeme rozprávať o tom, čo a ako maľovali. Môžeme znamená hovoriť, ale to, keď vidíme na samom obraze, je to celkom inak. Vidíme, že ak je tá geceľa modrá, takú istú geceľu modrú znamená
maljar namaljoval. Ak je ten čepiec také, také farby, práve taký čepiec maljar namaljoval. A preto je to taká zaujímavá veľmi výstava, povedala som, nezvyčajná, lebo na nej vlastne vidno to, čo je aj v súčasnom živote. Združenie Naive Art Cult vzniklo pred 6 rokmi s cieľom zachovať a zveľadiť kultúru, umenie a multietnickosť v ňom. Dnes počíta okolo 50 maliarov, väčšinou Slovákov, ale aj Maďarov, Rumunov, Bulharov, Srbov a iných, ktorí sa pravidelne stretávajú v rámci kolónií. Združenie v minulom roku usporiadalo 11 výstav v Slovenskej republike a expozícia v kultúrnom stredisku vojvodinských Slovákov bude sprístupnená do konca novembra. Napriek nepriaznivému koronovému obdobiu kultúra sa nevzdáva. Záujem autorov o toto kysačské podujatie stále stúpa, čo je dôkazom toho, že má svoje opodstatnenie a že Galéria SND urobila správny krok, keď sa rozhodla založiť bienále a aj na takýto spôsob prezentovať fotografiu verejnosti. Na 4. bienále si možno pozrieť zaujímavé fotografie 30 autorov, tak z Kysáča ako aj Pivnice, Padiny, Nového Sadu, Subotice, Zreňaninu, Starej Pazovy, Bačského Petrovca, ale aj našincov žijúcich toho času na Slovensku, ba aj v Spojených štátoch amerických. Selektorom 4. bienále majstri fotografie je Michal Madecký, ktorý tiež vystavuje svoje fotografie. Toto bienále nemá tému. Téma, že každý autor je téma, každý si dá, vyberá si to, čo mu leží na srdci. Takže taká rôznorodá je, výstava, pestrá. Len som všimol som si, že viac preferujú daktorých, ktorých poznám čierno-belú fotografiu. Možno sa na ten spôsob ľahšie vyjadrá, alebo je silnejší odkaz. Takže v každom prípade som veľmi spokojný. Ale prespokojný som aj záujmom za túto oblasť kultúry. Na 4. bienále sú autori, ktorí sa na tomto podujatí predstavujú poprvýkrát, ale sú aj takí, ktorí sa tohto podujatia zúčastňujú od prvého ročníka. Predstavil som sa toho roku voľakým môjim pohľadom na našu rovinu, na našu Vojvodinu. Sa tu záznamy z Banátu, z Bačkej aj nedom. Detail, čo sa týka národnej nošny Slovákov. Znamená, tu je predstavená párta, mladí, aj mladúcha, ako nazdravujú pred otváraním voľaké manifestácie. To bol moment, tuto v Kysači, som sa tu náhodou stal, nevedel som, že sa to odohrávi, šiel som autom, bola prevávka zastavená, vidím voľa, čo ide, naveky mám fotoaparát zo sebou, tak som nevyskočil z auta, videl, čo sa deje, do prvého šoru som sa prebil. Toto je už tretíkrát, ako som sa zúčastil na bienále, na výstave. Čím sa tohto roku predstavujete? A tohto roku ja tu naprave mám také nejaké čierno-biele fotografie, voľaké body art a portréty. Ako je to u vás s tou inšpiráciou? Ako vlastne tvoríte? Kedy príde tá inšpirácia? No, tvorí sa, keď je to slobodného času, koľko to práca dovoľuje, ale tak, no, nájde sa. V závislosti, no, akú tému sa to vyberá, tak ďalej. Autorom textu v katalógu je Michal Ďurovka a podujatie tohto roku podporili Pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny, čiže národnostné spoločenstva, ako aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Inšpiruje ma všetko okolo mňa, všetko, čo vidím. Ako aj pri otvorení pán Matacký povedal, zaoberám sa turistikou, takže väčšinu svojho voľného času trávim v prírode a potom využívam možnosť, aby som aj tú prírodu, ktorá je naozaj krásna, aj vyfotila. Fotografie sú naozaj krásne. Niektoré, samozrejme, každý človek má svoj vkus, niektoré sa mi naozaj páčia, sú fantastické. Je tu veľa dobrých fotografov, profesionálnych, samozrejme je tu aj amatérov, ale myslím si, že je to na veľmi vysokej úrovni. Čomu sa venujete teda na fotografiách, aké motívy sú to? No, toto je po druhý krát, že sa zúčastnil. Prvýkrát to bolo pred 2 rokmi a tento rok znovu ma povolal Michal Madacký, aby som sa zúčastnil, takže tu som druhýkrát. A motívy, akože aj inšpirácia prichádza mi odtiaľ, že z každodenného života. S hudbou, z nejakých filmov, keď pozerám, tak také veci ma motivujú a dávajú mi inšpiráciu. A dneska som sa
predstavil architektúru, akože napustenie budovy. Kisáčania si zvykli, že sa tu dačo pekné deje, že sa tu tíško vykrikuje a rozpráva sa ľom o umení, takže majú ten pocit voči tej výstavnej činnosti, voči tomu segmentu kultúre, takže... Napriek korone umenie sa nevzdáva, môžeme tak povedať. To, mám to pocit, akože toto je borba proti korone. Taký to mám pocit, že to tak... Áno. Na najnovšom bienále možno si pozrieť rôzne žánre fotografie, od reportážnej, rokovej, úžitkovej až po umeleckú, neštandardnú či experimentálnu. Každý autor sa predstavuje vlastným špecifickým prejavom a štýlom. Štvrté bienále fotografie si záujemcovia v galérii SND môžu pozrieť do 20. novembra bežného roku. Milí naši diváci, srdečne vás pozdravujem pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes si chceme pripomenúť pamiatku posvetenia nášho chrámu, nášho kostola. Náš kostol, ktorého model maketu máme tu na pri mne, je najstarším slovenským evanjelickým kostolom v Srbsku. Dokončené budovanie bolo v roku 1788 a dodnes ho vďaka Božej milosti používame. Pri tejto spomienke na ten deň, keď tento kostol bol posvetený, čo znamená daty do používania, vyhradenie pre službu Pánu Bohu, pre vzdelávanie ľudu Božieho, pre konanie spoločných bohoslúžobných zhromaždení, rôznych radostných, ale aj smutných vecí, príležitostí v našom kresťanskom živote. Dovoľte mi, aby som vás pozdravil Božím slovom, a to žalmom 84. Nadpis na týmto žalmom je túžba po chráme. Verím, že mnohí, ktorí toto pozeráte, ste aj vy, milí bratia a drahé sestry, ktorí či už pre starobu, chorobu, možno aj pre ten strach z toho vírusu, ktorý sa žiaľ šíri medzi nami, túžite tiež po chráme Božom. Už keď o tomto hovorím, treba, aby som pripomenul, že my riadne služby Božie každú nedeľu v chráme máme, ale striktne sa držíme všetkých úprav, ktoré zachovávajú život, ktoré nás chránia od šírenia toho vírusu. Teda sedíme na vzdialenosti aspoň 2 metre, máme masky, máme rúška a keď vychádzame alebo vchádzame do kostola, tak tiež máme dištanc jedny od druhých a dezinfikujeme si ruky a tiež aj naše topánky pri vchode a môžeme aj pri východe z chrámu Božieho. Teda do kostola prísť môžete zatiaľ aj v týchto podmienkach. Ale predsa veriaca duša, ktorá nosí vo svojom srdci chrám Ducha Svätého, ktorý v ňom prebýva, túži aj po chráme Božom, po tom krásnom priestore a mieste, ktoré je len Pánu Bohu určené a kde sa jeho slovo káže a kde spoločne nádherne spievame za zvuku organu Pánu Bohu a modlíme sa. 84. žalm nám hovorí takto. Aké sú milé tvoje príbytky, ó Hospodine mocností. Duša mi túži, priam prahne po sieňach Hospodinových. Srdce a telo mi plesá v ústrety Bohu živému. Aj vtáča našlo si domov a lastovička hniezdo, kde ukladá si svoju mláď. Oltáre tvoje, Hospodine mocností, kráľ môj,
a Boh môj. Blahoslavení, ktorí prebývajú v Tvojom dome, oni ťa stále chvália. Blahoslavený človek, ktorý v Tebe nachádza silu, tí, čo majú na mysli cesty do chrámu. Keď prechádzajú suchým údolím, premieňajú ho na prameň. A požehnaním pokrýva ho jesenný dážď. S pribúdajúcou silou kráčajú, aby sa ukázali pred Bohom na Sione. Hospodine Bože mocnosti, počuj moju modlitbu, naslúchaj Bože Jákobov. Viď, Bože štít náš, pozri na tvár svojho pomazaného, lebo lepší je jeden deň v sieniach tvojich ako inde tisíc. Radšej chcem stáť na prahu v dome svojho Boha, ako zdržiavať sa v stanoch bezbožnosti. Lebo Hospodin Boh je slnkom a štítom. Milosť a slávu udeľuje. Hospodin neodoprie blaha tým, čo chodia bez úhony. O Hospodine mocnosti, blahoslavený človek, ktorý v Teba dúfa. Teda krásny 84. žalm, v ktorom je vyjadrená túžba veriacej duše po chráme Božom, po kostole, po spoločnosti veriacich. K tejto téme chcel by som ešte pripojiť aj to, že pomaly sa končí náš cirkevný rok týmito našimi tromi spomienkami. Vlastne dve sú veci akoby spomienkové, pamiatka posvetenia chrámu a pamiatka zosnulých, ktorú budeme mať na budúcu nedeľu, keď si aj v chráme Božom kostole budeme spomínať na tých, ktorí nás predišli cestou večnosti. A minulú nedeľu sme mali poďakovanie za úrody zeme, keď sme Pánu Bohu spoločne ďakovali aj mene vás všetkých, ktorí toto pozeráte, za požehnanie polí, záhrad, za požehnanie všetkého toho, čo nám sa urodilo, čo sme mohli a budeme môcť požívať pre naše telesné zdravie, ktoré tak veľmi potrebujeme najmä v týchto pandemických časoch. Prajem vám, aby vo vašom srdci Pán Boh budoval svoj chrám, aby v ňom prebýval pokoj, prebývala radosť, prebývala túžba celým svojim životom Pánu Bohu, ktorý je absolútna láska slúžiť, a to nech sa prejavuje v službe a láske k našim blížnym. Lebo v našich blížnych taktiež Pán Boh prebýva. A Pán Ježiš povedal, že čo ste urobili jednému z tých najmenších mojich, mne ste urobili. My nie sme takí, že by sme vedeli a súdili, v ktorom človeku viacej, ktorom menej, ale treba, aby sme ku každému sa správali ako ku Pánovi Ježišovi Kristovi, lebo naozaj aj u Matúša 25. kapitole nám on sám vyrozprával, že ako to bude na tom poslednom súde. A zhrniem to len tak, že čo dobrého sme urobili našim blížnym, Pán Ježiš hovorí, to sme jemu urobili. A čo sme mohli a sme neurobili, to je takisto, ako keby sme jemu to dobro neurobili. Preto sa rozbehnime inšpirovaní aj dnešným počúvaním tohto slova, tejto túžby po chráme Božom, ktorý tiež nosíme aj v našom srdci, aby sme len dobro konali a žili v očakávaní na advent, na ten druhý príchod nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Nech vás Pán Boh požehná aj v týždni, ktorý je pred nami. Mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Z hradu prepevného to ešte nie je všetko. Pán farár Igor Feldy nám okrem duchovného slova, ktoré ste práve počuli, priblíži aj také praktické veci, ktoré sa týkajú aj aktuálneho cirkevného života, aj rôznych nových zaujímavých publikácií. Milovaní v Pánu, chcem do vašej pozornosti dať aj literatúru a nástenný kalendár, ktorý vyšiel a ktorý máme tu u nás na fare. Pán pokladník je tu na každý pondelok a štvrtok a od 1. decembra aj každý deň
od 9. do 2. hodiny, s tým, že vo štvrtok aj pred biblickou hodinou, teda tí, ktorí ráno nemôžu prísť, tak od 5. do 6. hodine po obede. Okrem kalendára tiež vás prosíme, aby ste sa predplatili na evanjelický hlásnik. Na celý rok myslím, že je 500 dinárov. Je to náš mesačník, z ktorého sa dozvediete aj o iných cirkevných zboroch a najmä môžete čerpať duchovnú posilu do týchto zvláštnych našich dní, v ktorých žijeme. Okrem toho máme aj ročenku. Je to nádherná kniha, historická pamiatka každý rok, a to z každého cirkevného zboru, správy, opísané všetko, čo sa tam dialo, teda to najdôležitejšie, veľa fotografií. Tohto roku je tu nádherný dlhší článok aj o oslave 250 rokov príchodu založeniu Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. A mnohé iné veci sú tu na správy zo synody, kalendár, obrázková príloha, duchovné zamyslenie, básne a podobne. Nech vás Pán Boh požehná a verím, že sa budeme vzdelávať aj v týchto duchovných veciach. Príspevok za príspevkom a sme na konci relácie. Ak ste ostali s nami až do tejto chvíle, ďakujeme. Slová vďaky patrí aj salónu Mimi za to, že nám dovolili nahrávať v takýchto pekných priestoroch. Ak nás sledujete pravidelne, viete, že sa pred kamerou striedame a o týždeň vás privíta kolegyňa Zdenka. Ale kým príde ten čas, dovtedy sa majte pekne. A aj keď november vhúpol do svojej druhej polovice a počasie nie je až také lákavé, aby sme si vyšli napríklad vonku na prechádzku, tak si užívajte napriek tomu každý deň, pretože dnešok je jedinečný a je krásne, ak človek vie žiť tak, aby nepremárnil ani jeden svoj vzácny deň. Dovidenia na budúce.